Welcome to your first bonus pronunciation lesson. Dnes, ako už aj názov videa napovedá, sa naučíme pár slov a fráz, ktoré sa budú točiť okolo rečových porúch alebo slovíčok týkajúcich sa výslovností. Predtým však tu mám ešte pre vás taký quick tip, alebo teda rýchly tip. Ak si chcete slovíčko naozaj zapamätať, odporúčam vám zaviesť si slovník, do ktorého si nebudete písať len slovíčko a preklad po slovensky, ale si tam budete zapisovať slovíčka s ich významom po anglicky plus príkladovou vetou, v ktorej sa to slovíčko bude nachádzať. Okrem toho, že si precvičíte vaše písomné schopnosti, vďaka čisto anglickému opisu upevňujete myslenie v anglickom jazyku, no a v príkladovej vete budete vidieť slovíčko v kontexte. Je síce pravda, že spracované to budete mať v dnešnom PDF-ku, tu je QR kód a dole v popise videa je link, avšak stále je dobré si to nechať prejsť rukou. Prvé slovo, ktoré tu máme, je slovo mouthful. Mouthful. When a word is mouthful, it is hard to pronounce. Mouth sú teda ústa, full je plný. Teda ak je nejaké slovíčko mouthful, tak je ťažké ho vysloviť. Príkladová veta. The word 12ths is really mouthful, not just for non-native speakers. Ďalšie slovo, ktoré tu máme, je to lisp. To lisp. Toto sloveso označuje rečovú poruchu, kedy máte problém s výslovnosťou s a z. Presne tak. To lisp znamená šušľať. When I was young, I used to lisp, but after some speech therapy sessions, my speech improved. Áno, táto veta je pravdivá. Keď som bola malá, zvykla som šušľať. Táto veta nás privádza k ďalšiemu slovu a ním je speech therapy. Speech therapy. Speech therapy je teda logopédia, alebo the treatment for people who have difficulty with speaking. After the car accident, he underwent speech therapy as the accident affected his head. Ďalšie slovo, ktoré máme, je rhoticism. Rhoticism is the difficulty with pronouncing the R sound, often making it sound like a W or another sound. Čiže napríklad také slovo rabbit by ľudia s rotacizmom, alebo teda tí, ktorí ráčkujú, vyslovili ako wabbit. Wabbit. Despite his rhoticism, he was determined to improve his pronunciation through regular speech therapy sessions. Ďalšie slovo, alebo teda sloveso, ktoré tu máme, to strame v britskej angličtine a v americkej je to to stutter. Predtým, ako vám poviem preklad, vyskúšajte zistiť význam tohto slova z tejto vety. Why are we here? Stuttered Philip. Tak čo by to mohlo byť? Po A koktať, po B zajakávať sa, po C jachtať. Všetky sú správne. Opäť príkladová veta. Due to her nervousness, she stuttered throughout the entire speech. Teraz budeme mať pekné slovo. To drawl. Toto slovo môžeme používať pri opise nejakých dialektov alebo teda akcentov a znamená zaťahovať. Keď zaťahujeme, predĺžujeme samohlásky a vyslovujeme ich takým pomalým alebo lenivým spôsobom. He answered the question with a lazy drawl, his words stretching out as if he had all the time in the world. A toto slovo je ešte krajšie ako to predtým. To glide. Toto sloveso môžeme opäť používať pri opise vašej reči a znamená teda kolzať. When a word glides out of your mouth, it's easy to pronounce with no extra effort. Čiže keď sa vám slová kolžu z úst, je radosť vás počúvať. Her words seem to glide out of her mouth, smooth and effortless, captivating the audience. Ďalšie slovo je to enunciate. Toto slovíčko sa nedá úplne preložiť do slovenčiny, ale najbližší preklad by bol artikulovať. Teda vyslovovať slova čisto a zreteľne. To be understood by elderly people, you should enunciate every word clearly. A druhé slovo je práve articulation. Articulation, teda artikulácia, alebo articulate, artikulovať. Opäť artikulovať znamená vyslovovať čisto a zreteľne. His clear articulation made the presentation easy to follow, as every word was pronounced with precision. Ďalšie slovíčko, ktoré tu máme, je to slur. Toto slovíčko opäť nemá preklad v slovenčine, ale znamená hovoriť nezrozumiteľne. Toto slovíčko sa používa vtedy, keď je niekto veľmi unavený alebo opitý a celá jeho výslovnosť je vlastne taká splývavá.
a nezrozumiteľná. His speech started to slur as he grew more exhausted from speaking for hours. Ďalšie slovičko, ktoré tu máme, alebo skôr idiom, je roll of the tongue. Roll of the tongue. Čiže ak sa vám niečo roluje, alebo teda kolže z jazyka, je to veľmi ľahké a príjemné na vyslovenie. Her name has such a beautiful sound. It just rolls off the tongue effortlessly. 12. slovičko, ktoré máme, je fluid. Fluid. A znamená teda plynulý, alebo keby sme chceli byť veľmi múdri, fluidný. Fluidný. Toto slovíčko môžeme použiť práve pri opise reči, čiže niekoho reč je plynulá. Her speech was so fluid that it almost felt like a smooth, continuous melody with each word flowing effortlessly into the next. 13. slovo je slovo dialect. Dialect. Ako by povedal Cambridge Dictionary, a dialect is the language that people speak in a particular part of a country, containing some different words, grammar, etc. Even though she had moved to the city years ago, her rural dialect was still noticeable whenever she spoke to her family. Ďalšie slovo je prídavné meno sing-song. Sing-song. Sing-song describes a way of speaking where a speaker's pitch falls and rises in musical, melodious pattern. Sing-song, opäť slovo nepreložiteľné, môžeme používať pri opise nejakého akcentu alebo dialektu. Znamená to, že tón vášho hlasu raz stúpa, raz klesá takým muzikálnym, melodickým spôsobom. The local dialect in the town had a sing-song quality with a pitch of words rising and falling in a rhythmic pattern. No a posledným 15. slovom alebo frázou je fráza to get tongue-tied. To get tongue-tied. Tongue je jazyk, tied uviazaný. Čiže ak sa vám náhodou stane, že budete mať zviazaný jazyk, tak bude pre vás ťažké jednotlivé slova vyslovovať. I always get tongue-tied when I'm trying to explain complicated ideas to my friends. Tak, a sme na konci videa. Dúfam, že sa vám toto bonusové video páčilo a naučili ste sa aj vy nejaké tie nové slovíčka, keďže tieto slovíčka by som povedala, že nie sú až tak často používané. Nezabudnite si stiahnuť PDF-ko, ktoré nájdete buď v popise videa, alebo opäť oskenovať tento QR kód a je vaše zdarma. Na konci vás tiež čaká malý kvíz, v ktorom si môžete tieto slovíčka precvičiť a lepšie sa vám teda zafixujú do pamäti. A my sa vidíme budúci týždeň.